Dámy a páni, vítajte pri videjku po dlhej dobe a dnes si povieme nejaké dôležité informácie a zmeny na kanále. Veľa z vás som určite chýbal, písali ste mi, videl som to, či točím, či netočím, či na vás serem s prepáčením, či nie, či som mŕtvy, či som zomrel alebo čo. A dnes aj zodpoviem trošku na tieto otázky, takže prvá otázka, tá prvá odpoveď respektíve, nie, nezomrel som, inak by som tu netočil. Nemohol som točiť, lebo som mal povinnosti sa pripravovať do školy na príjmačky. Už som po príjmačkách, už ma dobrali na školu, už môže byť plážo, už nemusím ani chodiť do školy. Aha, robím si srandu. Samozrejme, že budem chodiť do školy, ale už sa nemusím toľko toho učiť, lebo však už som prijatý na školu, ako som spomínal, na strednú, a budem mať viac času na YouTube, ale... Toto je jedna infoška, čo som vás chcel povedať, je, že aj keď teda už je po primačkovej obdobie a už sa nebudem pripravovať tak do školy, tak aj tak nebudem mať stále čas na točenie videí na YouTube každý deň alebo každý druhý deň, pretože v škole s kamošmi plánujeme spraviť taký filmik. A to bude tak, že jeden deň sa bude točiť, druhý deň editovať, jeden deň točiť, druhý editovať, alebo skrátka tak, že... A ja to budem editovať, takže nebudem mať toľko času na natáčanie a ešte editovanie herných videí, ako na editovanie toho filmiku. Ten filmik to bude, no ešte nevieme, ako to bude úplne, ale máme brutálne plány a držte palce, nech sa to podarí. Ale, ešte je tu jedno ale. Mám vás tak rád a keď už vám nebudem môcť umožniť tie videjka každý deň alebo každý druhý deň, maximálne tak rád za týždeň, ak sa mi podarí, tak, chcel by som začať streamovať. Streamoval som už aj minulé Fortnite chvíľku. A vždycky... Tesne pred tým, ako začnem streamovať, tak uverejním príspevok na svoj Instagram. Máte v popise samozrejme, pod každým videom. Vždycky tam uverejním buď anketu, alebo na story, že ide sa streamovať. A budem rád, keď zavítate a prijete podporiť stream. Keď už teda nebudem môcť točiť videjka, tak aspoň takto by som sa vám chcel chvíľku venovať. Teda dáme nejaký streamik, nejaký chillout, môžeme dať Fortnite, môžeme dať nejakú hru, ktorú budete chcieť, nemusí to byť Fortnite, nemusí to byť aj Far Cry. Aj hra to nemusí byť, môže to byť aj IRL, čo budete vy chcieť. Podľa možností sa posnažím to urobiť čo najviac. A čo najlepšie a najprofesionálnejšie. To bude prebiehať... Ešte my nevieme presne, kedy to bude prebiehať, ale už teraz vám dávam dopredu vedieť, že nebudem mať toľko času na točenie tých videí. Potom sa zlatné prázdniny. Fú, to je ešte ďaleko. To neviem, či budem brigadovať, či nie, či si nájdem nejakú brigádu. Neviem, samozrejme, hľadám si nejakú platenú. Si zarobím nejaké trošku peniažky do budúcna, samozrejme to vystreskáme všetko na skiny do Fortniteu, robím si srandu, jasné, že nie. A neviem ako to bude prebiehať cez letné prázdniny. Každopádne by som chcel vydať aspoň minimálne 3 videa za mesiac, ale určite ich vydám viac ako 3 videa za mesiac. Snáď sa nehnevate, snáď som vás nejako neurazil týmito správami, infoškami o zmene na kanále. Ešte taká vec. Nestreamujem na YouTube, budem streamovať na Twitch, takže aj môj Twitch máte v popise. Budem rád za každý follow a subscribe na Twitch. A to by bolo asi už všetko na dnešné infošky. Ešte mám takú otázku na vás, že ak sa tu nájde niekto medzi mojimi fanúšikmi, kto vie pekne kresliť, alebo kto vie graficky niečo vie pekne spraviť, miniatúry na YouTube, alebo tie thumbnaily, nie thumbnaily, to čo mám pod kanálom, to čo som si robil sám, ak sa tu nájde nejaký profesionál, alebo som poloprofesionál, čo by mi vedel nejako poradiť, ako si to krajšie upraviť, napíšte mi dole do komentáru, alebo mail, ak chceš, ale lepšie bude do komentáru. Ja si čítam každé komentáre, 90% z nich mám, srdiečkujem. Nebojte, ja vidím vašu aktivitu, či čo sa vám ľúbi, čo nie. Čo máte radi, čo nie. A tak. No a keďže sme dlho nemali Far Cry, tak poďme si niečo trošku zahrať z Far Cry, čo vy na to.
Samozrejme, napíšte mi aj do komentárov, či chcete, aby som dokončil celú sériu Far Cryu, alebo nie, či mám robiť len outposty, či mám robiť len príbeh. Ja sa prispôsobím podľa toho, ako to bude s časom a ako to budete vy chcieť hlavne. A to bude asi všetko. To bude už úplne všetko z týchto infošiek. Poďme na gameplay. Uber driver sú parádne naparkoval svoje autičko nové. Ešte by the way, sa vám chcem predviesť. A neviem ako, som dostal nové oblečenie. Nejaký driver alebo čo? Adrian, to bude asi nejaká značka performance. Neviem. Tu máme nejaké speciálne oblečenia, čo nám pribudli. To je John Seed, tento sa mi moc nelúbi. Sheriff Whitehorse, belokoník. Martin prichádza na bielom koni, určite sa volá Martin, 100% sa volá Martin. A toto oblečenie, rýchlik. Oh. Mašinka Tomáš, rýchlik. OK. Dobre, inventár vám ešte ukážem, som si doladil takto AR-ko s novým scopom. Ejkokom. Potom na dvojke tu mám luk, starý dobrý luk, ktorý nás nikdy nezradí. A ako pištolku som si zobral P250 s takýmto reflexným scopom, sightom, volajte si to ako chcete. A máme tu nejakú myslšku v Johnovej oblasti, chcel by som už konečne zabiť toho Johna. A volá sa, že Vosy hnízdo. Nerobil som už náhodou. Neviem. Dostaneme nejaké odmeny, nejaký to vím skin. Alebo teda respektíve kamufláž na ARCL. Toto je ozbrojený konvoj. Dobre, ale to inokedy. Tak, stíneme tak dneska, ale neviem, či to stíneme. Mám to dneska ešte veľa na pláne. A málo času, to je najhoršie ľudia. Ojoj, a práve som si všimol, že mám iba posledný zásobník do ARK-a. To není vôbec dobré. 5 šípov plus tento. To je hrozné. A tu mám iba 30 nábojov. Aj, to je strašné. Ešte si dáme niekoho iného. Stýpka. Dáme si. Viete čo? Dáme si Boomera. Dneska si dáme Boomera. Boomer nikdy nezradí. To nemal by nikdy zradiť. Dobre, tuto vidím nejakého týpka. Ten asi není náš. A ja som... sa povedal, že som zabudol ovládanie. Dobre, tu máme dvoch typkov, toto je náš. Dobre, ale ten ma nevidel. Toho dáme takto palicou. Som ho trafil, Boomer ho dokončí. Má dedo. A nie, to nie je Boomer. To nie je Boomer, to je nejaký iný pes. Dobre, nevadí, vypnem ho aj tak. Taký hard guy. Dobre, vypol som ho. Ale do ryti už nemá zásobník, nemám naboje. No nič, tak pôjdeme si s lukom. A počkaj, mohol by som ho polutovať. Môžem mu vyjadriť svoju lútosť. Dobre. Aha. Viete čo, toto je strašný fail s týmto AR-kom. Mám nejaké naboje? Nemám. Nemám žiadne naboje. To je hrozné. Tak nič, no pôjdeme na takedowny. Ale si toto musím nastaviť, z tej nožiky. Nájdi ten skríž, aha. Skríž musím nájsť nejakú. O to netuším, čo je, aha. Ľudia ešte. Aby som pripomenul, snáď sa nám to neseká. Verím tomu, že sa nám to neseká, lebo updatovalo sa mi OBS-ko, mám tu trošku iné nastavenia a ja sa modlím, že sa to neseká. Lebo furt mi to ukazuje rovnaké FPS-ka a vôbec nie som spokojný. Ale že vôbec. Prosím, nech sa to neseká. Ak sa to seká, tak budem veľmi smutný a veľmi mi to bude ľúto. Počuť nejakých divkov, ako strieľajú. Počkaj, ale... prečo? Nemám toho Boomera. Ja som si ho nezobral. Je, aha. Takto teraz je pridelený na gečku. Keď Boomer pôjde na tohto. Alebo ani nemusí. Tohto zoberiem ja. Ale však takto ho zoberiem mne. Takto likvidačku mu dám takto na hlavu. Toto ešte polutujem, potrebujem náboje. A to bolo asi všetko, nie?
bolo všetko. Sa mi ani nechce veriť. Vstávaj, chlape. Potom nič takéto nebolo extra, ten bola hlavná misečka. Myslel som, že to bude nejaká hlavná misečka. No a toho boomera nepošlem teda. Boomer nevie skákať tak vysoko ako ja. Dobre, tak asi dnes s týmto sa možno porozprávame. Oj, oj, strieľaj po nás, už po nás palia. Aj drrti. A už máme nejaké náboje. Strelím. Dobre, som strelil toho pilota, ale oj, oj, oj. Takto nie je takto. To takto nepojde. Jednoducho. Boomer, oži ma, prosím ťa. Boomer. Díkes, chlape. Viete čo? Viete čo, viete čo? Nie je toto. Dáme si predsa len Nikaraja. A ide sa niekam dobre schovať. Niko dostreli. Niko musí zapaliť. Dobre, tak sa zatiaľ vyliečím. Všetko v pohode. Malo byť paráda. Nádhera. Nádhera. Niky dik. Ale to som nechcel hodiť. No nič, tak mám o jeden nožik menej. Čo už. Mám ďalších typkov. To je Nick, to je v pohode. A ešte tuto nejakí ďalší typci. Takí typci tam fajtia. Dobre, ale čo toto? Tu sa nedá nič polutovať. Ja sa nič, no aspoň nejaké náboje, sice som ich absolútne nevidel, ale no tak aspoň niečo. Jen tam útočiť by si mohol, Nick. Dobre, fajne, fajne. Poslal tam bombu, ale to už asi... No, dobre, niečo to urobilo. Dobre, to už je jedno. Dobre, tak to bolo vosí hnízdo. To bolo také hrozné? Nemyslím si, že to bolo až také hrozné. Dobre, čo máme ďalej? Nechcem zdržovať. Zbrojný konvoj. Zbrojný konvoj v údolí. Zbrojný konvoj v údolí. Lorinno odpočívadlo, aha. Čo je toto? Dobre, to už je niečo iné. Pardon. Nie, tu je ešte niečo. Poďme tam. Tu ešte niečo je. Hej, však nájdete skríž, ja som retardovaný. Aha. Som to chcel uľahčiť, ja som retardovaný. Tu som chcel poborať nejaké náboje, ale vidím, že tu nič není. Toto je zamknuté. Vyrazím dvere a obviniem sa takto, však. Jasné, ale... Kto tu, čo tu? Dobre, to je jedno. Jasné, jasné. Tu je tá skríša. Treba vykopnúť. O vlasti prúskumu? Počujem niečo. No to strieľať asi nebudem. A čo? Sem sa nedá ísť vôbec? A musia tam dať nejako ísť. Ale no tak to mi nehovorte. No poď dole. Sem sa nedá ísť nejako? Mám nájsť kríž. Toto čo? Toto nič. Toto je tiež nič. No a čo tu mám spraviť? Čo tu mám vyzabíjať tie včely, ale do toho ja nechcem strieľať. Ja ešte gozaj. Plno, plno. Jasné, chcem sa mal ísť. Jasné, tu je trezor, toto mám prehľadať. Jasné, počkaj ale. No. Ešte do ryti, ešte preč. Ale no tak. Fuj to.
A na to nezomrem. Nerad, nechcem zomrať. Dobrití. Je za to. Dobre, dobre, aspoň že tak. To som nechcel, sorry. Dobre, mám nejaké tie bomby? Tak. Dobre. To sa malo odpaliť samé. Okej. Čo tu, peniaze? Dobre, aspoň peniaze. Aspoň niečo lepšie ako nič. Dobre, a čo tu, čo tu? To je plno... Tu už asi nič. Nie, ne. My sa v blízkosti nájde skríž, tak ale veď ja som našiel skrížu. 9 metrov. Teraz kamota je to? Ja som retardovaný. Stále to hovorím. Dobre, čo tu? Aha, jasné, však ani skákať neviem. A to ja som dlho nehral ten Far Cry. Dobre, som sa zabudol orientovať. Dobre, tak to vyskočí, jasné. Granáty. Tu to niečo zase. Dobre, a čo tu? Tam je lekárnička. Takto. Jaký som ja parkourista. Je parkour Trnava. Nemám nič proti Trnave. Nebojte sa. Dobre, toto čo? Ale... Sorry, zas som nechcel. Nemá žiadne granáty ani nič. Rozstrieľať to asi nepôjde. A však tuto, čo mi to nehovoria? Sorry, sekla mi hra. Jasne, toto magazíny, všetko mu poberie, všetko Playboy, všetko. Chci na môj nového bojovníka? Nechcem. Asi. Asi mi to nedá na výber, čo? Dobre, ale aký prúskum, aký prieskum, čo to tu je? Ešte peniaze, jasné. Že by sem mám ísť? No ja tomu nerozumiem, ľudia. Furt mi tam píše, že prieskum nejaký. To je môj. Skúsme tam ísť ešte raz, posledný krát. No ja neviem, kde to. No tuto, jasné. Jasné. A tá nebola hlavná úloha. Časopisy talenty, dobre, to už nechcem žiadne časopisy talenty. Už si ideme sem. Mám videl nejaký typek znovu. Kde to? Ja mu dám tomu typkovi. Odkiaľ? Odkiaľ, že? Ja to mám stále auto, lol. Som nevedel, že to má taký dlhý autosave zrazu. Dobre, tak nič. A ja to ma niekto videl, ale kto zas? Toto? Nikoho nemám, jasné. Tak nič, jo. Počkajte. Na 20 minút? What? To si mi nejako nechce. Vieraj, spod som, ty. Jasne, dobre. Tak nižšie dá. Grace tu už páli po niekom. Tu nejaký typek. Ale neviem, či to bol môj akurát. Ojojoj, to čo toto, Grace? Toto sa nerobí kamarátom. Som myslel, že sme niečo ako rodina. Toto sa nerobí.
Svinia nasrala ma. Sa ale ozaj nerobí. Dobre, tak nič. Poďme teraz. Sorry, že mi rúpla stolička. Snáď sa mi ako nepokazila. Poďme teraz. Poďme sem, tuto. Čo vy na to? Musíte súhlasiť, jasné, že áno. Dobre, uvidíme sa tam, zatiaľ vám to strihnem. Help me fate! Nada! Help me fate! Help me fate! Dobre, čiže sme tu parádne, sme vyskočili z auta hory, polohoriaceho, polovybuchovacieho. Naša Jeffšiak sa volá Armstrong i horí rovnako ako ja. Musíme ju postaviť, presne tak, áno. Kamoši si musia pomáhať, nie. Hádať pred seba lietadlá ako ty. Dobre, jedno typka som dal, jedno nejaký kráľ, alebo čo to bol, nejaký King of Pop. Ako Rytmus. Dobre, tu sú ďalší. Králi, King of Pop, King of Death. Sick Shock. Sick Shock, Big Shock. Presne tak. Big Shock nosatý. To bol ešte jeden typek. Ale už asi není. Grace ho asi strelila. Áno, Grace sa volá, tak. Presne tak. Tu je ešte nejaký typek. Ale... aj trafil, neviem. Aj do ryti, nejaký granát som tu očul. Toto sa mi nelúbi, ale vôbec. Prečo si nedám AR-ko, nerozumiem. A tu je. Nejaký Big Shock, Sick Shock. To je ďalší King of Pop. Poď sem. Ale jaký recoil to má? Dobre, paráda. Lavička tam bola nádherná. Lavička tam bola, jak má byť. Liberate Master, presne tak. Chcem ich prehľadať iba. Dobre. Zase nemám náboje. Aj, toto už je, toto je hrozné. Ja si už neviem používať luk, ale... zoberme si brokovnicu. Alebo, nechám si ten luk pre istotu, keby sme mali nejaké silent momenty. To ostreli. Grace. Pohode. Tuto to polutujem. A ďalšie bodiky mám. Paráda, len tak ďalej. Čo som to tu očul? Nejaké zvieratko. Poďme loviť nejaké zvieratko. Čo ty na to? Čo vy na to? Poďme granát, nejaké vybuchujúce zvieratko. Bude možno nejaký terorista. Ale nemalo by to byť. OK. Kam sa to vlastne chceli ísť? Tak. Takto. Ojoj, tak teda máme všetky kamiony vyhľadať. Oni sa hýbu? Nie, nehýbu sa. To je dobre. Takže toto je celá misoška, ak tomu rozumiem. Auto tu máme, tak si zoberieme auto a... budeme tam cubidup, ako to hovoria naši kamoši Češi. Cubidup tam budeme. A už to tu máme pred sebou. Ten náklad, ako čo musíme zničiť. Zoherte si to. Ale nie tento, vedľa. Ale ja som ju trápil vážne. Mohlo sa mi toto stať do reči, že trápim ju namiesto iných. Ojojo, počkaj, nechcem zomrať. Musím sa najprv pohylovať. Tu ma nikto nevidí. Dobre, Grey, stávaj teraz ty. Ale toto nie, ešte mi to sa vybuchne. Nič, zdá sa. Grace tam bola už tiež mŕtva, už by mi nikto nepomohol. Čo už, no. Nevadí, chybičky sa stávajú. Taký už máme nejaký konvoj. 100 metrov od nás.
Máme tu nejaký tábor, ale na ten sa nevrhneme dneska. Ten sa vrhneme až inokedy. A už nám začína hudbička. Ani som nič neurobil. Tu ma niekto videl. Nerozumiem, ako ma mohol niekto vidieť. Označíme ten konvoj. Takýto konvoj, aha. To budeme musieť zopáliť z lepšieho uhla. Tak aby nás nikto nevidel, Grace. Dobre, jeden down. Dobre. Po druhom palím, ale do reči už ma aj ten ma videl. No tak to nič teda. Nemáme auto, to je na tom to najhoršie. Teda auto je respektíve až tu. Tu sú ďalší typci. Ojoj, paráda. Grace, utekáme po nich. Ojoj, skáde. To som mŕtvý znovu, že by? Nie, nie som. Aha, až za kopcom, jasné. Tu je typek. Dobre, ten je down. Potkan, či skunk, čo to bolo, to je jedno. Grace, pod za mnou. A ideme po nich znovu. Case, šopera som zapalil. A ešte tohto typka. Aj toho som zapalil, aký som dobrý. No tu máme na boku ešte niekoho. Grace mi pomôže, hádam. Neviem nikoho. Ale oni nám odchádzajú, Fred nám odchádza. Tak musíme ísť ďalej za nimi. Ešte nič nie je vyhraté. Ale no tak nezavádzaj. Taký tuto amatéri. Toto je čistá amatérčina, toto zozadu idú. Má sa chodiť zpredu. A brzdím si a že... Dobre. Prvý konvoj je down, áno. A dejme si hneď po ďalší. Čo ti na to, Grace? Dobre, tak niečo dali ľudia. Z časového hľadiska mi to moc nevychádza. Už nestíhame tieto dva, je to... ...kilometr a takmer 2 kilometre ďaleko. Takže to nestíhame už vôbec. Týchto by som už tiež asi nestal. Každopádne veľmi pekne ďakujem, že ste si... ...toto video si dopozerali až sem. Napíšte mi kľudne váš názor a vyjadrenie sa na tie informačky do komentára, budem veľmi rád. Každopádne, samozrejme, taktiež budem rád aj za každý like, odber, koment, subscribe na Twitchi, Instagrame či Snapchate alebo tu na YouTube. A to už bude všetko pre toto dnešné video informačné plus Far Cry gameplay. Snáď sa aspoň trošku zabavili, niečo nové dozvedeli. A prajem vám ešte krásny zvyšok dňa. Tak, zatiaľ sa majte a čaute. A nezabudnite mi dať follow na Twitchi. Pa, pa.